Vítajte v ďalšom videu, kde si povieme, prečo zažívame ďalší prepad trhu. Momentálne sa nachádzame v situácii, kedy sa väčšina investorov obáva ďalšieho predaju zabavených bitcoinov zo skrachovanej burzy MTGOX. Všetci už asi vedia, že predaj zhruba 40 000 bitcoinov negatívne ovplyvnil trh a investorom sa nechce ísť na tento trh, keďže majú obavy z ďalšieho prepadu cien bitcoinu a všetkých ostatných kryptomien. Toto je jeden z hlavných dôvodov, prečo trh stagnuje. Dobrá správa však je, že do 18. septembra by nemal byť žiadny ďalší výpredaj, keďže bude ďalšie súdne pojednávanie ohľadom tejto aféry. Správca Nobuyaki Kobayashi taktiež oznámil, že nebude ďalej predávať zabavené bitcoiny až do pokračovania súdneho procesu a povolenia súdu o predaji ďalšej časti zabavených bitcoinov. Taktiež vzniká obrovský tlak investorov s miliónmi dolárov v krypte a ďalších, čo plánujú ešte len investovať, aby zabavené aktíva boli buď predané na aukcii, alebo zvyšok bitcoinov prerozdelili všetkým, čo stratili svoje peniaze na MTGOX burze. Bohužiaľ sa o tom o moc nehovorí a všetci zviditeľňujú len tie negatívne správy a skoro žiadne pozitíva, keďže médiá sa vždy radi priživovali len na senzáciách a zlých správach. Čo však výrazne ovplyvnilo prepad ceny za posledných pár dní je správa od internetového gigantu Google. Zákaz reklám ohľadom ICOs, binary options a kryptomien viedlo k okamžitému prepadu Bitcoinu v priebehu pár minút. Takže po januárovom zákaze Facebooku tu máme ďalšieho internetového giganta Google, ktorý sa pridáva na stranu tých, čo sú proti kryptomenám. Ich zdôvodnením je vyčistenie internetu od zlých a škodlivých reklám. Za minulý rok sme videli zhruba 3 miliardy nových reklám na internete a zhruba 79 miliónov muselo byť vymazaných kvôli tomu, že obsahovali víry alebo malvery, ktoré napadali užívateľov, ktorí na ne klikli. Taktiež museli vymazať zhruba 400 000 web stránok, ktoré boli čisto len skamy a mali za úlohu iba okrádať užívateľov a infikovať ich malvermi, vďaka ktorým či už napadali softvery alebo ťažili kryptomeny. Veľa ľudí sa začalo obávať, že všetko ohľadom kryptomien bude blokované a nebudú schopní nájsť žiadne informácie, čo sa týka krypto. Nie je to pravda. Google zakazuje iba reklamy, nie legitímne stránky, vďaka ktorým môžeme monitorovať rôzne novinky a čerstvé správy. Namiesto toho, aby ľudia riadne preštudovali toto oznámenie, začali panikariť a predávať krypto, čím stiahli ceny nadol. To samozrejme viedlo k lavinovému efektu a prepad sa ešte prehlbil. Google nebude blokovať informácie ohľadom krypta, ale reklamy, ktoré väčšinou obsahujú nejaký typ vírusov. Prial by som si, aby ľudia viac čítali a robili si riadny prieskum namiesto šírenia paniky po prečítaní pár riadkov z prvého článku, ktorý našli. Ak poznáte niekoho, kto panikári kvôli tejto správe, upozornite ho, že Google nezakazuje krypto, nech ľudia nepodliehajú panike a riadne sa poinformujú o celom vyhlásení. Nie je žiadny dôvod na paniku a skôr by som povedal, že to pomôže všetkým, čo by v budúcnosti mohli byť potenciálne napadnutí vďaka týmto tzv. Špinavým reklamám. Mám tu ešte jednu správu, ktorá taktiež negatívne ovplyvnila ceny na trhu. Výbor pre finančné služby mal veľký meeting, kde vypočúvali expertov na kryptomeny ohľadom krypta a hlavne ICOs. Zdá sa, že všetci majú záujem prijať regulácie a akceptovať technologický pokrok, ale kvôli zložitým zákonom nikto presne nevie, kto má vlastne právo držať moc a regule vo svojich rukách v Amerike. Raz sa zdá, že je to Komisia pre obchodovanie s komoditami, CFTC, a potom zase to vypadá, že zodpovedná je Komisia pre cenné papiere a burzu, SEC. Neschopnosť sa dohodnúť a vzdialená vidina, čo sa týka regulácií, dostáva trh do pozície, že nikto nevie, čo sa bude diať ďalej, a investori začínajú váhať nad tým, kedy a či vôbec vstúpiť na trh. Problematika kryptomien a špeciálne ICOs bola donedávna ignorovaná, až kým nezačali prúdiť obrovské peniaze do tohto trhu.
Veľa ľudí, ktorí boli na tomto vypočúvaní špeciálne z týchto dvoch inštitúcií, sami oznámili, že nerozumejú dokonale problematike krypta a ICOs, ale majú záujem hĺbkovo pochopiť a správnym spôsobom regulovať špeciálne ICO. Ak sa tento problém čoskoro nerozuzli, veľmi dobre vedia, že obrovské množstvo financií, čo môžu byť investované do ICOs v USA, sa jednoducho preniesie do Európy, ktorá začína byť čoraz viac priateľskejšia, čo sa týka ICOs. Na nešťastie neschopnosť vyriešiť tento problém je vnímaná ako zlá správa a oddialovanie regulácií znamená oddialovanie príchodu veľkého množstva investícií do tohto trhu, na čo reaguje trh negatívne. Ak sa ešte raz pozrieme na CoinMarketCap, je naozaj len málo kryptomien, ktoré si v posledných dňoch udržali hodnotu alebo nebodaj rástli. Jedna z mála by som určite spomenul DigixDAO, o ktorom som spravil nedávno video a ktorý väčšinou reaguje úplne opačne ako zbytok trhu. Ak ste si pozreli toto video a včas zareagovali, určite máte teraz úsmev na tvári, len vás chcem upozorniť, že není to pravidlo a chcem zdôrazniť slovičkou väčšinou, čo sa týka tejto kryptomeny. Za zmienku určite stojí si všimnúť množstvo preobchodovaných peňazí tejto kryptomeny. DigixDAO je na 26. mieste v market kapitalizácii, ale na 14. mieste, čo sa týka množstva preobchodovaných financií za posledných 24 hodín. Spomínam túto kryptomenu len preto, aby ste ju teraz v hype nenakupovali a nenechali sa stiahnuť vidinou vysokého zisku, keď už narastla takto vysoko, ale chcem vám len pripomenúť, keby ste zažili náhodou ďalší rast a potom strmý pad, určite by som si všimal, ako táto kryptomena reaguje na tieto výkyvy a chcem vás samozrejme aj vystrihať pred kúpou v hype. To je na dnes všetko. Zdieľajte tieto informácie ako sa len dá, nech sa stopne šírenie paniky a dovidenia zase na budúce.